Prestupové obdobie šľape na plné obrátky a to znamená aj kvalitný prísun prestupových špekulácií. Ja som Vilko a toto je Fortuna Sports. Takže dneska pokračujeme prestupovými špekuláciami a asi tou najhorúcejšou je možný prestup Karima Benzemu späť do Európy. Ako ste určite postrehli, tak behom posledných pár dní sa nám tu vyjavil Jordan Henderson, ktorý je nespokojný v Saudskej Arábii a chce odísť. O jeho služby sa zaujíma napríklad taký Ajax Amsterdam, áno, ale idú aj nejaké šialené špekulácie o Chelsea. Tomu by som veľmi až tak neveril, prečo by do tej svojej škôlky Chelsea brala Hendersona, ale každopádne vidíme aj také bulvárnejšie správy o tom, že Henderson a Mbappé nie sú jediní dvaja hráči, ktorým tá Saudská Arábia jednoducho až tak príliš nesedí a idú rôzne šumy. Každopádne, aby sme sa vrátili ku Karimovi Benzemovi, tak vieme, že ten už v minulosti mal tam nejaké problémy s Nuno Espiritom Santom, dokonca Nuna kvôli tomu vyhodili, alebo takto sa to tak z časti prezentovalo, že ten Karim môže za to, že Nuno už v Saudskej Arábii nie je. Samozrejme, boli tam aj nejaké výsledkové veci, ktoré proste Al-Ittihadu až tak veľmi nešli a nešľapali. Každopádne, teraz tu je Gallardo, no a Karim Benzema má zrejme problém aj s ním, alebo má problém s celou Saudskou Arábiou, keďže podľa posledných bulvárnych správ už v kalendárnom roku 2023 chýbal na troch tréningoch, niekedy koncom decembra. No a problémy pokračujú, Gallardo ho aj kvôli tomu nevzal na kemp v Dubaji. Takže črtajú sa nám tu prvé problémy, no a včera už seriózne zdroje z Chelsea, Matt Law, prišiel so správou, že Chelsea skúma možnosť podpisu Karima Benzemu, ale taktiež Roberta Firmina. Aj o tom sa rozprávalo. Ja by som ostal hlavne pri tom Benzemovi, ktorý mi tak trošku viacej dáva zmysel, vzhľadom na to, že OK, Firminovi sa v Saudskej Arábii fakt, že nedarí, ale Benzema mi príde taký, že zaujímavejší, kvalitnejší hráč. Priznám sa, dáva to zmysel. Samozrejme, je tu taká vec, že čo by za neho ten Al-Ittihad chcel, predsa len už teraz ich stál obrovské peniaze. Vieme, že Benzema má nezmyselný plat, že pustili by ho na trvalý prestup, pustili by ho v rámci hosťovania, ak by šiel na hosťovanie. Aký by mal plat? Koľko by Chelsea musela platiť? To sú otázky, ktoré sa treba pýtať a ktoré samozrejme môžu vyslovene blokovať tento prestup. My tu vidíme aj posledné správy o tom, že aj Al-Ettifaq blokuje odchod Jordana Hendersona. Ale ak pominieme od týchto vecí finančných alebo od tých vecí, ktoré by mohli sťažiť tento prestup možno viac zo strany Al-Ittihadu, tak si myslím, že taký Benzema na polročné hosťovanie by nebol od veci a vôbec by som sa nebal toho, ak by do tejto hry napríklad vstúpil Arsenal alebo napríklad Manchester United. Hej, otázka, samozrejme, príde Benzema do Arsenalu, cieľ je jasný, pomôž nám vyhrať titul. Môžeme sa baviť, aké ciele by mal Benzema z Chelsea, že dostane dosť do prvej peťky a budeme dúfať, že koeficientom sa kvalifikujeme do Ligy majstrov. To isté by bolo v United. Oplatí sa to, oplatí sa zabiť napríklad v Manchester United kvázi ten talent Hojlunda, do ktorého vložili 70 miliónov. V prípade Chelsea to nie je až také hrozné, pretože Chelsea bude kupovať útočníka až v lete a ak si teda Chelsea myslí, že majú šancu do tej top 5-ky, dajme tomu, tak s Benzemom by sa im tie šance podstatne zvýšili. Vidíme, že Broja aktuálne vôbec nepáli, Nico Jackson zranený a tiež to zrejme nie je útočník číslo 1 a čo je podstatnejšie, out bude možno a som podľa posledných správ aj Nkunku, čakáme na nejakú hĺbšiu analýzu, že nakoľko, dávalo by to zmysel ten Benzema. Proste skúsený borec, ktorý síce vekovo nezapadá, ale dal by Chelsea góly, dal by tam kvalitu, zapadol by tam a Chelsea by sa mohla pokúsiť atakovať vyššie priečky. To by mohol byť taký cieľ, že prečo doniesť toho Benzemu? No lebo s ním máme oveľa vyššiu šancu dostať sa do tej prvej peťky, dajme tomu, áno. Kdežto bez Benzemu, bez rotového útočníka, to bude náročnejšie. Taký istý cieľ by si mohli zadať v podstate aj v Manchester United, že snažiť sa nejako využiť zaváhanie, využiť tú výhodu podpisu toho Benzemu a ísť do prvej peťky, dajme tomu, áno. V prípade United s tým, že majú toho mladého Hojlunda, ktorému veria, nie je to ako v prípade Broja Jacksona, tak by mohlo ísť aj o niečo dlhšie, ako iba o polročné hosťovanie alebo nejaký polročný kontrakt.
Myslím, že tam by United mohli mať trošku navrh a kľudne dať Benzemovi aj rok a pol. Samozrejme, špekulácie sú hlavne teda o Chelsea, že to zvažujú. Je to veľmi zaujímavá špekulácia a myslím, že aj fanúšikovia The Blues by sa tomu vôbec nebránili, pretože Benzema má kvality. Aj v tej Saudskej Arábii relatívne pálil, nebol to až taký flop ako napríklad Roberto Firmino. Takže prečo nie? Ale otázne ostáva, že čo tie financie, čo tá finančná stránka a čo ten samotný Al Ittihad, ktorý do Benzemu vložil obrovské peniaze. Obrovské peniaze. No a aby sme ostali ešte pre Chelsea, tak spomína sa aj podpis Estevá Viliena, ktorého fanúšikovia už určite skôr poznajú pod prívlastkom Messiño. Za neho Chelsea sa údajne nebude báť zaplatiť 60 miliónov, má tam nejakú výstupnú klauzulu. O Messiña teda už prejavil záujem aj PSG, Barcelona a všetky vlastne popredné týmy. Chelsea má na tom popravde, alebo aspoň čo sa píše aj u Fabrizia Romana, pracovať akože najpilnejšie. Tak uvidíme, čo tento brazilský talent. Sú to hráči, proste títo Brazilčania mladí, ktorých chceš mať v budúcnosti v týme. Veď vidíme, čo vystraja Vinicius, Rodrigo, podpísal sa Endrick. OK, s Renierom to napríklad Realu Madrid nevyšlo. Vidíme, že Barcelona podpísala Roqueho. Ty si nemôžeš nechať, alebo nechceš nechať týchto wonderkidov z Brazílie, aby ti ich vyfúkla konkurencia a potom zistíš, že ten hráč bude najlepší na svete, alebo že sa ocitne v tej úplnej elite. Ty, keď chceš byť top, musíš byť v súboji o týchto asi preplatených wonderkidov, ale musíš tam byť, čiže Chelsea chápem, ale samozrejme Messiño by nebol riešením na aktuálne problémy, veď prišiel by až v 18-ke a stále by to bol také, že možno mrhanie financií. To je podstatná otázka, že ako by tento príchod za takúto čiastku ovplynil aktuálny rozpočet a finančnú fair play Chelsea. To je asi najzásadnejší problém, s ktorým tým mám. Ak by teda neovplynil, choďte do neho. Proste takéto talenty sa musia kupovať. No a o Hendersonovi som už rozprával. Tam najväčší záujem teda prejavil Ajax Amsterdam. Zatiaľ to Etihad blokuje, také sú posledné správy. Ja si popravde nemyslím, že ho tam udržia, že vždycky chceš mať radšej v týme hráča, ktorý je šťastný, ktorý tam chce byť. Vieme, že Henderson bol veľkým bojovníkom v rámci ľudských práv, v rámci rôznych menšín a podobne. Takže ten jeho prestup do Saudskej Arábie už aj preto vtedy vyvolával dosť veľké otázniky, že prečo práve Henderson, ten najväčší bojovník, je do takejto krajiny. Údajne to tam vôbec nedáva ani jeho rodina. Dáva zmysel ten obchod, no. Čo ma trošku zarazilo, bolo to, že Florian Plettenberg prišiel so správou, že Manchester United sa vypýtuje na Ronalda Araucha. Som ostal taký obarený, údajne teda má byť cenený na nejakých 80 miliónov. Vieme, že už sme tam čítali jeden čas o záujme zo strany Bayernu Mníchov. Ja si myslím, že Araucho je kúpiteľný. Ak Barca bude mať aj v ďalšej sezóne problémy s finančnou fair play, tak je to vlastne odchod, ktorý by možno privítali. Nie, že privítali, neprivítali, ale ktorý by urobili. Pretože vedeli by toho tie peniaze nejako možno lepšie preinvestovať. Ja sa priznám, Araucho za 80 miliónov. Araucho je výborný stoper, ale ja si myslím, že za 80 miliónov možno skrz jeho zdravie. Ja by som ho ako fanúšik Manchester United za také peniaze asi nechcel. Aj keď je výborný, ale za na druhej strane lepšie 80 ako tých 100, o ktorých sa rozprávalo v prípade Bayernu Mníchov. Ale ja si asi stále myslím, že nejaký ten talent z portugalskej ligy, Diomande, by mohol byť zaujímavejší. Samozrejme, Araucho má okamžitú kvalitu asi väčšiu, ale no, asi tak. No a keď sme ešte pri špekuláciách, tak tu máme ďalšiu. Liverpool sa údajne zaujíma podľa The Mirror o Bruna Guimareša. Ja sa priznám, že ja by som chápal asi záujem Bruna Guimareša, ktorý by teda mohol hrávať v Liverpoole a možno neviem, v nejakom double pivote. Zrejme, v Liverpoole, ak teda ostanú pri tej 4-3-3, tak asi by hrával tú šestku. OK. Asi fajn. Zároveň to je taký ten hráč, proti ktorému nechceš hrávať. Neviem ako fanúčkovia Liverpoolu, či je mi sympatický alebo nie, ale možno by si ho obľúbili. Ja si myslím, že je dobrý hráč. Dobrý hráč a hlavne, čo je dôležité,
tak Newcastle podľa mňa bude ochotný predať, pretože oni majú tiež problémy s finančnou fair play a musia predávať. Oni sa Gyimareša nechcú zbaviť, ale nemajú veľa hráčov, ktorí sú predateľní a tým pádom jednoducho musia prísť s nejakým modelom, kedy dostanú aj nejaké financie, aby im mohli na tom prestupáku ten káder rozširovať. Takže Bruno Gyimareš bude určite v lete artiklom, ktorý sa bude dať získať. Otázka, či chceš zrovna tohto hráča za 115 miliónov alebo 110, čo je jeho výkupka. Mne už to príde ako trošku cez za Bruna Gyimareša 115 miliónov. Zároveň Newcastle, nižšia cena, pre nich nedáva zmysel v rámci amortizácie a finančnej fair play. Takže asi toľko k tomu. No a posledná špekulácia hovorí o tom, že o záložníka Manchesteru City sa zaujíma teda Crystal Palace, Everton, Newcastle, West Ham a stále aj Juventus, ktorý ale už aj nejako to prezentoval, že nemôže sa dohodnúť skrz tie finančné očakávania Manchesteru City, takže skôr to vyzerá možno na nejaké hosťovanie v rámci Premier League. Newcastle si ho tiež nebude môcť dovoliť, ak nikto neodíde. Čiže všetko nasvedčuje tomu, že to buď bude tým, ktorý má aktuálne možnosť nakupovať, alebo to bude iba nejaká hosťovačka a nejaké tie zázraky sa budú diať práve až v lete. Lebo Calvin Phillips síce posledné 2 roky toho veľa neodohral, ale stále je to reprezentant, stále je to hráč, ktorý má určite potenciál a je to Angličan, čo je zásadné pre tie všetky limity homeground hráčov, možno pre nejakú prestíž tých tímov, že bude stáť určite nejakých 35 miliónov a to zase nie je malý peniaz ani na Premier League, hej, a musíš tam nájsť jednoducho tie financie, ako to urobiť tak, aby ti nehrozili nejaké sankcie, ako najnovšie v prípade Evertonu alebo Nottinghamu Forest, kde teda máme už aj potvrdené Premier League, že porušili pravidlá, takže Everton môže dostať ďalší trest. No a trest zrejme neminie ani Nottingham Forest. Uvidíme, či to bude nejaký odpočet bodov, alebo to bude nejaká pokuta. Budeme múdrejší trošku neskôr. Každopádne vidíme, že tá finančná fair play nie je vôbec randa. Píšte, lajkujte, komentujte. Ja som Vilko a toto je Fortuna Sports. Čaute.